Vážená pani podpredsednička vlády, vážený pán poslanec, predseda samosprávneho kraja, dámy a páni, drahí seniori, ďakujem veľmi pekne za možnosť prihovoriť sa vám pri príležitosti otvorenia tejto výstavy. A je veľmi príznačné, že sa tu stretávame práve v mesiaci október, ktorý je už roky mesiacom úcty k starším. A vtedy si, ako si viacej, trochu spomíname a pripomíname zásluhy našich seniorských generácií. Veľmi dobre si uvedomujem, že naši starší spoluobčania už prešli svoj obrovský kus cesty a zároveň vykonali obrovský kus dobrej práce. A nieraz niesli na svojich pleciach celú ťarchu historických udalostí, ktoré zásadným spôsobom zmenili spoločenské vzťahy. No ich výsledkom je, že dnes žijeme v suverénej a zvrchovanej Slovenskej republike a najmä mladšie ročníky môžu práve vďaka vám, seniorom, demokracii plánovať svoje plány do budúcna. A túto túžbu po lepšom živote, kombinovanú s mladickou dravosťou, elánom a energiou, Slovensko nevyhnutne potrebuje. Ale presne tak, a na to nesmieme nikdy zabudnúť, potrebuje aj skúsenosti a nadhľad, ktoré sú doménou najmä starších seniorov. Oni sú dnes našimi radcami i nositeľmi historickej pamäte a ich vlast stále potrebuje. Moja vláda aj sociálna demokracia, ktorú politicky reprezentujem, mala vždy na mysli dôstojný život našich seniorov a snažila sa preň v rámci svojich možností spraviť čo najviac. A pravdou je, že sme mali aj na čo nadviazať, pretože už v roku 2006 schválila vtedajšia vláda vianočný príspevok k dôchodku a my dnes môžeme zásadne vylepšovať jeho parametre a navyšovať tú sumu a postupne smerovať tzv. 13. dôchodku. Tak, aby ho mohlo poberať čím ďalej tým viac ľudí a aby sa stal naozaj plnohodnotným vianočným dôchodkom. Aj toľko komentované opatrenie ako vlaky zadarmo bolo pre dôchodcov výrazným benefitom, pretože neraz čelia takým smutným dôsledkom toho, že sa ich deti či vnúčence rozhodli odsťahovať zo svojho rodiska za prácou a zostali sami. A vďaka vlakom zadarmo majú predsa len lepšie možnosti byť v častejšom kontakte s rodičmi, priateľmi, ale zároveň aj pocestovať po našom krásnom Slovensku. Rozhodli sme o zastropovaní veku odchodu do dôchodku. Možno tomu nerozumejú mnohí ľudia, ktorí svoj život trávia za počítačom v klimatizovaných kanceláriách, ale množstvo ľudí aj dnes doslova drie v náročných podmienkach za továrenskými strojmi alebo vonku v nepriaznivom počasí a my nechceme, aby títo ľudia odchádzali na zaslúžený odpočinok zodratí a zničení. Aj táto výstava je dnes o tom, aby svoj zaslúžený odpočinok trávili naši seniori aktívne a v čo najlepšej možnej kondícii a pohode. Všetci dobre, veľmi dobre vieme, že hoci človek potrebuje k spokojnému životu materiálne istoty, nič mu však nevie nahradiť pocit, že trávi svoj čas zmysluplne, že je svojej rodine či spoločnosti prospešný. Preto vítam každú podanú ruku, ktorá napriek všetkým možným problémom vracia seniorov do aktívneho života a dáva im novú nádej. Dámy a páni, drahí seniori, dovolte mi ešte raz v mene mojom aj v mene celej vlády Slovenskej republiky zdať vám úctu a hold pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Ďakujeme za všetko, čo ste pre Slovensku republiku robili.